Koľko skutočných dospelých hráčov nad 20 rokov má hokejový svet? V štátoch ako Rakúsko alebo Kazachstan sa bavíme len o nejakých 15 stovkách aktívnych chlapov nad 20 rokov v celej krajine. A teraz sa podrž. Na Slovensku máme v kategórii nad 20 rokov registrovaných len okolo 2800 hráčov. Z tohto mikropočtu staviame repre. Pre porovnanie, Česi alebo Švédi majú v tejto kategórii dospelých hneď niekoľkonásobne viac cez 18 000 aktívnych hráčov. No a absolútny vesmír je zámorie. V USA je to cez 85 000 a v Kanade takmer 95 000 chlapov nad 20 rokov, čo hrajú hokej. Kanada má v tejto kategórii 34-krát väčší výber ako my. To, že s nimi vieme hrať vyrovnané zápasy, je čistý hokejový zázrak. Sme podľa teba najväčší hokejový zázrak na svete? Napíš svoj názor do komentárov.